Bluetooth je náhradou štandardného komunikačného protokolu určeného predovšetkým na komunikáciu zariadení s nízkou spotrebou energie a na krátku vzdialenosť. Efektívny dosah sa mení podľa podmienok šírenia, konfigurácie antény a stavu batérie. Základná špecifikácia Bluetooth definuje dosah najmenej 10 metrov. Bluetooth sa používa napríklad v týchto zariadeniach: bezdrôtové slúchadlá, reproduktor, počítačové príslušenstvo, hračky, dokonca aj zubná kefka, mobily. Princíp komunikácie je založený na definícii master hlavného zariadenia a ostatných slave podriadených zariadení. Master zariadenie Bluetooth môže komunikovať s maximálne 7 slave zariadeniami. Postupne si ukážeme expozície z našich Bluetooth zariadení. V prípade počítačovej myšky vo vzdialenosti 5 cm je špičková hustota výkonu okolo 3,5 mW na meter štvorcový. Avšak v praxi máme ruku položenú priamo na myške, teda expozícia je mnohonásobne väčšia. Vidíme, že ak myškou hýbeme, dochádza k vysielaniu. Ak nedochádza k prenosu dát, spojenie sa deaktivuje. Bluetooth reproduktor vo vzdialenosti 5 cm je špičková hustota výkonu okolo 3 mW na meter štvorcový. Počas prenosu dát sa zvýši. Zubná kefka s Bluetooth softvérom vo vzdialenosti 5 cm je špičková hustota výkonu okolo 10 mW na meter štvorcový. Detská hračka Lego Super Mario vo vzdialenosti 5 cm je špičková hustota výkonu okolo 5 mW na meter štvorcový. Bezdrôtové slúchadlá vo vzdialenosti 5 cm je špičková hustota výkonu okolo 15 mW na meter štvorcový. Vidíme, že tieto hodnoty sú značne vysoké a ešte keď zvážime, že slúchadlá máme priamo na uchu alebo v uchu. Meriame expozíciu z bezdrôtových slúchadiel vo vzdialenosti 5 mm, čo je adekvátne tomu, ako to máme v uchu. Počas prenosu dát je expozícia a špičková hodnota výkonu 500 mW na meter štvorcový. Meriame expozíciu bezdrôtových slúchadiel tak, ako sa používajú v praxi.